Ľudia, vás vítam pri tomto šorte a by som sa vás len tak chcel spýtať, môžete písať do komentárov, alebo tí, čo ma poznajú osobne, tak môžu mi to osobne povedať, čo by som mal tak točiť, čo teraz tak fičí, aby som si zahral. Poviem vám nejaké hry, ktoré mám a chcel by som, aby sme to natočili. Forza Horizon 5, vlastne to pozná skoro každý. Moonbazov, to je hra, kde si také BMWčko staváš, alebo Roblox, to už vlastne sme hrali, alebo Fortnite, kľudne aj niečo nové. Skúste, možno to si zahrajem. Counter Strike, alebo také hry. A nepýtajte sa ma, prečo som práve zapol Forzu, prečo to točím na Forze obzivky, prečo len tak som to zapol, lebo má docela pekné načítavanie. No takže tak mi určite píšte a dajte odber.